zápas. Hralo sa hlavne z defenzívy a bolo to vidieť hlavne aj na výsledku. Po zvolenie sa ťažko hrá, lebo majú veľmi dobrú defenzívnu taktiku, takže bol ťažký zápas. Na to ešte, v akej sme boli zostave, tak sme ho hrali pekný výsledok, si myslím. Si osobne spokojný, gól, asistencia? Tak jasne, že to poteší body, ale lepšie je to víťazstvo, lebo doma sme nezvládli zápasy, takže teší víťazstvo vonku. Čím to je, že vonku sa vám v poslednej dobe zvykne dariť lepšie než doma? Vonku ste vyhrali 4 zápasy, doma naopak 2 prehrali. Sami nevieme. Neviem, asi je doma väčší tlak na nás a nezvládneme to, takže nevieme tiež my na to prísť prečo. V piatok nás čaká Martin, čo bude treba spraviť preto, aby sme teda tú domácu nepriaznivú bilanciu zmenili. Tak, hlavne tak ako vo zvolenia hrať z defenzívy a potom už v útočnom pásme si vytvoríme nejaké šance a musíme ich premieňať.